Takže bol to nakoniec trošku strik, ktorý som neočakával, že príde. CSGO. Fúha, tu sa niekto pokusil aj skedy donate. Zavolej Oskarovi a povzbuď ho, mriežka DDPC, mriežka Oni pravde na 90%, poď sa guys, sú live, už sa rozohrávajú, sú pri kompoch nemajú pri sebe telefóny, nesmú mať pri sebe telefóny. To je kokot! To je čurák, pozri sa na to, tak nakoniec asi pri to... Jak ma to ojebalo teraz, pozrite sa na to, no to je neuveriteľné. Konečne! Aha. Píče! Takže tak skurvená lava. Výhodí do hajzlu. Tlustej fílo. Blika! Jak bliká? Je, zle. Jak si to zapol? Co? Ja som sa zvonka trafil donútra do tej diery, hej? Kámo, Mu nemám z toho, ale vždycky, keď sa na to spomeniem, tak je to asi dosť také najnechutnejšie, čo som kedy zažil, lebo si to zažili ako mali a mať dobrý to v pamäti. No ale vrátime sa na tlajky, guys. Na tláčoch som pozeral, že pá! A vy to vidíte, no takže asi na tej vedľajšej kamere. Nechutia, ale tiež to. To bolo strašne dávno, Buggy. To bola v celku staršia pani. Double kill! Toto bolo závetku Majdu radu! Kokot. Kto to bol? Kto to ty kokot, kurva? A Čačky plene tým pádom dobitý. Situácia sa nám dorovnáva 3 vs 5. Speedy Denis a Kriče proti Twistovi, Ventorovi a Denisovi. Vôbec to nevyzerá zle, smoky padajú, to znamená, že hráči Mousesports nemôžu prejsť na to bečko a urobiť kontradobývanie v tak rýchlo, dokonca Speedy, ktorý si poradil s Twistom. Takže razom sa nám situácia mení v prospektívu Mousesports, ktorý aj plantuje bombu. Mŕtvy Twist a poslední dva hráči Ventora a Denis. K tomu Speedy pridáva krásnu hlavu. Do heavenu Denis je mŕtvy a posledný Venton, ktorý pravdepodobne ani nepôjde. Ukempí tu M4 a D si v prdeli. To je to nejlepší zakončení tvýho komentování, co jsem kdy v životě slyšel. Jak říkám, nejsem. Ja už som si to pripravil v hlave na začiatku, naozaj počas toho, čo som si dával svoj rap boost, som si v hlave iba tak formoval, do ktorej... Dá! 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 On to celé kontroluje, Bravo. Vyzerá fakt parádne. Karambit Doppler. A ja som ho chcel sakra zobrať, ale je prišrobovaný. On je přišrobovaný? Jo, je prišrobovaný. Abo to je iba magnet. Magnet. Aha. Ale vyzeráš... Takže vítěz dostane tuto krásnou... Keď si všimnete, tu na táto plaketa... Tam si môže pověsit svůj karambit, pokud si ho koupí. Tu nám možno nejak vybavíme, aby tam bolo... Vyrieme tam týmto nožikom, vyrieme meno. A ono je to jako ostré, i. Ono se ti můžeš bránit, když ti někdo přepadne v noci. Jsem úplně... Hele, to, že máš lepší židli než já, neznamená, že se na ní budeš vozit. Ale vieš o tom, že nedostaneš $1500, keď má teraz tu na... To si... Hráčku sú... Čauko, ty hráči teraz hráš, to hráš proti hráčom či počítaču? To je počítač, guys. To hráme normálne proti reálnym ľuďom. To je na tomto najväčšia halus, že vy niekde, proste vy niekde, nejakého skurvisína vešiate na háke. Nejakého reálneho. No, to som vám hovoril, sa vezme si. Počkajte, možno bokom. Je? Prečo som na nejakom výmehu, čo sa... Čo?
čo hrajem teda. Čo to zase bude? Just. Přes mým mrtvou lidí. No a přes mojí Čo tu kdo má? Takže hrebeník. Městka. Vy jste žebráci, vy jste úplně špíny. Bože, to je debil, prečo pikuje? Peťko dál. To ne, mrzli. mi dal. Zapan tam není. Dobrý brácho. Lol. Nice. Jsi to koupil za legraci, že si tak tam musela reakce potěšit. Čo si ho dal cez celý site? Ne, ale prostě. Je reznutý? No, hej! Ty kokos, zle mi je normálně. Už to začíná, ty kokos, nožové kolo už to začíná. Ha! Takže toto zatiaľ nevyzerá vôbec zle, s herou pokračuje Profesor Chaos je mŕtvy. Pozrite sa na to, ale čo sa podarilo? Ariovi, toto fakt nie, Ježiši Kriste. Čo na to povedať? Tuto by sa možno dalo rozchodiť pred tlaku. Koľko? 9 sekúnd. 1, 0, padli. Tátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, To som ja, to ja hučím. nestačím, promiň. Banana phone. Nemôžete ísť, skráťa sa mi tam. Ukážte tú dĺžku tu nohavíc. Zásvietil baterku na ňo a druhý biletár, že nechaj, že to je v pohode, ku neho pustiť dovnútra. A my teraz pozeráme, že OK. Akože to je v pohode, želo by sme dostali dovnútra v pohodičke aj tak, lebo to prevádzkuje kamarát, ale ten biletár, že ten druhý, ten čo mu povedal tomu druhému, že to je v pohode. Vchádzame dovnútra a typek, že no ale na budúce máš report. Proste, to je proste úplne v prdeli. To je úplná halus. Tak sme sa začali kosiť, Žolo kúkol na ňo, že... Žolo nevedel jak reagovať, on iba že... Aha. Dohromady hrozně moc damage a i přesto, že okamžitě běží Molotov asist, se rozhodl v tom Molotovu zůstat. Oh můj bože! Tieto killy, bol do toho zapálený, bol do toho naozaj zapálený. Čekal, že něco takového ještě přijde. Jednoznačne Zapálovali lejtka z toho. to bolo zapálené kolo. Naozaj, to bolo veľmi zapálené kolo a čo na to povedať. Toľký zápal by som od tohto hráča nečakal. Něco? Si máš třeba Jana Husa nebo něco, co chceš hodit? To bylo jedno z těch lepších sutkov. Dobré. Bečka. Ja som od neho meter s tou priebanou zbraňou, čo dáva jak atomovka. Dám rýchlu strelbu. Ja som ho trafil. Ja som ho ani netrafil. Ja som ho ani ne... Ja som proste ja som na autistu. Ja som na... Chat! To sú slepí. Ty kokot. Od smoku priamo, ja kačka. Stačí mi hodiť zbran tu a
Hej. Počujem ma ty. Si zo mňa robíte akože piču teraz? To čo bolo? A ja tiež, ty kokot, ja tiež počúvam rady za milión. Nie, o moje zl... Dobre, chlapci. Ideme po ňom. Ideme po ňom a týmto ukončíme tento stream. Ideme po ňom a ukončíme tým tento stream. Yeah.